Ahojte všetci, to som ja. Natočam pekné videá, viete čo mám nové? Triko. To je super, paráda. Tak toto som dostala od kamošky, ale je to len dole tričko. A tohle nabíjačka, najjednoduchšia nabíjačka. Pozrite, počkaj, pozrite. No. Vidíte, ja môžem ísť úplne kam chcem. Ja nám... Ale nie tam pre vodu. No, to nemôžem. Sestrička, braček, tatino je chorý. Takhle. Teď som v Česku. Tak musím hovoriť po česky, pretože môj tatino je z Česka. Dajte like a odber a napíšte do komentu, čo je toto.